vojvodu z Tibora, vítám na tomto pódiu nášho pána, nášho kastelána. Potlesk pre pána hradu! Jakuš Zodorovic, vítám naše ctené dámy. Vaša krása okrášila tieto naše hradné múry. Som rád, že vás tu môžem privítať. Vítam ctihodných a urodzených rytierov, ktorí prišli zabojovať a ktorých budete vidieť možnosť zápoliť v plnej zbroji. A samozrejme vítam nášho maršálka, ktorý bude rozhodovať o tomto turnaji. Tým tomu predávam slovo, pane, je to vo vašej režii. Teraz pristupujeme tak záverečnému kolu turnaja. Urození páni sa stretnú v šranko, boji jeden proti jednému. Prvé kolo odbojujú páni s mečom a štítom, ďalšom. Potom dostanú meč a štít a kopí a záver bude patriť, obidva páni budú mať vyzbrojení kopími. Páni, ak dovolíte, môžeme pristúpiť. Ako prvého poprosím do šránku pána Konráda z Teufelsburku. Pán maršálek! Ja osobne si myslím, že pán Pujlaki zasiahol prvý. Že to nebol súsek. Také si myslím. Ja v prípade... A tu hlasím za páni. Souhlasím. Pána. 2-2. Toto bol súsek. Dobre,
Vyhráva pán Ujlaki. Výborně, páni, výborně. Wow.
bol sused. Nebol nič, pokračujeme. Také sítí. Pojď, pane. Bol. Nebol bod, len mal na ramene. V tom prípade vidne... Uder na hlavu. Áno, uder na hlavu. Bod. Posledný útok. Ale. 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 Ale
zahrniť. Čo, nech začít, pane? Pane, začni. Začni tedy. Opět. Zásah, bol zásah, bol zásah. Áno. Pán na tretom a potom mieste, pán na prvom a druhom mieste, ktorý sa umiestnil. Tak je.
musím sa priznať, že kopia mi nikdy nešlo. Pán Ujlaki, idete bojovať. Tretie ešte. Čo? Tretie ešte. A čo, zbrane? Zbrane si môžete vybrať. V prípade pán Malikovič si berie kopí. Pán Ujlaki, takisto máte možnosť výberu zbrane. To nebol zásah. Ale nebol to zásah, preletelo to pomimo, takže zásah to nebol. Išlo boko. Aj pán Kastelán. Opakoval. Ale ešte dva razy. Raz šupal a dva razy. Pani moja, bolo to až potom. Bohužiaľ tento bodný ušetrý, že som tam mal štít, nevidel som. Ja by som to na to neplatné kolo, lebo... Áno, úplne dobre. Tak ho znova. Thank you.
nebude vadit. Vůbec mi to nebude vadit. Asi to budete pamětat. Poriadku. Pojďte, pane. Tam bol otázek na nohu. Pán Zbilková. Ďakujem, pane! Hurá! Pán Zbilková. Naša pani chcela povedať, že ti odovzdáva titulný štít bojovníka Tibora, ktorý si tým svojím chrabrým rytierským umením zaslúžil právom. Toto kolbiště a doufám, že budoucí turnaj se s nimi opět střetnu.